Ahojte. Ahojte. Takže dneska sa hlasíme z Vianočných ostrovov a pozrite, kam sme doputovali. Povedz. Kam sme doputovali? Doputovali sme tento týždeň, sme sa dostali na ostrov Kreativity. Aby sme vám približili celú tú myšlienku tých Vianočných ostrovov, tak každú adventnú nedeľu budeme putovať a presúvať sa na iný typ ostrova. A tento týždeň to vyšlo na ostrov Kreativity. Nechali sme sa inšpirovať vlastne biblickým príbehom narodenia a prvým takým tým najdôležitejším bodom, príbehom je, ako sa anjel zjavil Márii. To sa nám veľmi páčilo, že ako kreatívne to Boh spravil, že to neurobil nejako iným spôsobom, ale že to urobil takto a od toho vlastne sa odvíja, že sme na ostrove Kreativity. Takže celý týždeň budeme niečo kreovať, tvoriť a vymýšľať a rozprávať sa o tom, aký je Boh kreatívny a akým spôsobom môžeme byť kreatívni my. No a my sme sa včera večer aj pri adventnom kormidle modlili Intergalaktickom kormidle. s termoiluminačnými čidlami, to sú sviečky. Sme sa modlili, alebo nie že modlili, sme si pripomínali Evangelium podľa Jána a tam sa na začiatku píše o tom, ako Boh všetko stvoril cez Ježiša a v Ježišovi a pre Ježiša a tak ďalej. A to je veľmi zaujímavá téma, moja obľúbená. A tak teda proste je to celé, je to také kreatívne. Takže advent, obdobie očakávania, narodenia najväčšieho kreatora všetkých čias. Vidíš, nejaký Lego kreator by sme mali kúpiť. No, tak máme to teraz také kreatívne. A dneska sme dokonca začali s prvou aktivitou. Áno, tým, že sme prišli na tie Vianočné ostrovy, tak sme potrebovali nejaké bývanie zohnať. Takže sme hľadali si bývanie, aj sme si ho vytvorili, ozdobili. A chceli by sme vás všetkých pozvať na tieto Vianočné ostrovy. Ak ešte nemáte pripravenú žiadnu adventnú aktivitu, tak sa môžete pripojiť k nám, pretože deti milujú čo? Bolí ma už ruka. Deti milujú, no tak si tam dala svoj. Deti milujú teba? Áno, aj teba. Ale tiež milujú dobrodružstvo. Aha, dobrodružstvo. To som mal niečo povedať o dobrodružstve. Deti milujú dobrodružstvo a oni majú radi, keď sú vlastne vtiahnuté do deja. Čiže keď by sme asi len tak nejak si pripomínali slovne, že advent a hen také čítanie, onaké čítanie a tak by im to vlastne prišlo ako také nejaké rozprávanie o veci. Ale keď sa môžu do toho nejak zapojiť svojimi rukami, nohami, hlavami, srdcami a niečo prežívať v rámci toho príbehu, niečo vytvoriť, byť kreatívny a mať v tom dobrodružstvo, tak je to pre ne úplne niečo iné a zrazu sa to dotýka ich bytia, to aké sú, lebo deti sú dobrodružné a kreatívne. Tak čo, ja som asi stále ešte nejaký odriemaný, alebo čo. Už som to povedal, čo som chcel? Povedal si to. Áno, takže vás pozývame. Môžete deťom predstaviť túto aktivitu, môžete vtiahnuť do deja, že budete putovať na Vianočné ostrovy a skúmať tajomstvo Vianoc. A môžete si to prispôsobiť, ako je vám príjemné a dobré pre vašu rodinu. Aké to budú ostrovy, na ktoré sa vydáte, môže to byť úplne iné, akými pôjdeme my. Alebo sa môžete nechať inšpirovať tými našimi. To, čo vás osloví, to, čo milujete vy ako rodina, čo milujú vaše deti a kde nájdete to prepojenie spoločné, ako tráviť čas. Takže môžete nás sledovať na Facebooku, kde sa budeme s vami deliť o to, ako to prežívame my, kde nájdete fotky a možno nejaké inšpirácie, ktoré vás oslovia. A ak sa vydáte s nami na toto dobrodružstvo, určite nám napíšte, že na aké ostrovy ste sa vydali vy a čo ste sa vy dozvedeli, čo ste vy preskúmali, čo sa vás dotklo vašich srdc. Dajte nápady a tipy a triky a napíšte ich dole do komentov, či už na facebookovej stránke alebo na YouTube kanáli. A takto môžeme spoločne sa plaviť, letieť, putovať na Vianočné ostrovy, až dojdeme teda na tú narodeninovú oslavu kreatora. Kúpime mu Lego. Dobre.
Dobre, mám to zastaviť? Ahojte. Čaute.